Odmietam naivné politické rozprávky. Preto som ako mladý človek vstúpil do Smeru a k mladým sociálnym demokratom. Reálpolitika je mi blízka. Je to politika založená na pragmatizme, nie ideologizme. Je to totiž jediná cesta, ako skutočne hájiť záujmy nášho štátu. Robert Fico to vysvetlil na príklade Nežnej revolúcie úplne presne. Prosím, nechcite odo mňa, mám 61 rokov, aby som vám tu rozprával, že študenti s kľúčami vyštrngali demokraciu. To nechcete to odo mňa, aby som sa cítil trápne. Naivných slniečkárov muselo z tejto krutej pravdy zdvihnúť zo stoličiek. Toto je čistá ukážka pragmatizmu. Nikto príčetný predsa neverí, že komunistický režim padol len preto, lebo sa na námestiach štrngalo kľúčmi. Ten istý režim v 50. rokoch popravoval politických oponentov. V roku 1989 mal v rukách extrémne silné silové zložky. Keby vtedajší lídri chceli, protesty potlačia ľavou zadnou. Vzdávam však hlbokú poctu všetkým odvážnym ľuďom, ktorí v tej dobe išli na námestia. Riskovali a bojovali za slobodu a demokraciu. Ich odvaha je nespochybniteľná. Pád režimu bol však výsledkom globálneho mocenského kolapsu. Reálpolitika nepíše rozprávky, reálpolitika píše dejiny.